Vedeli ste, že len kúsok od Bratislavy leží jedna z najvzácnejších prírodných lokalít na Slovensku? Vydajte sa s nami preskúmať Devínsku kobylu, ostrov slnka v mori času. Ohromná rozmanitosť rastlín a živočíchov má korene v dávnej histórii tohto miesta. Po tisíce rokov sa na tejto slnečnej stráni pásli čriedy veľkých divokých bylinožravcov. Niekdajšie slony lesné, stáda zubrov či bizónov dnes nahradila pastva kôz. Práve vďaka pasúcim sa zvieratám sa na Devínskej kobyle zachovalo jedinečné spoločenstvo živočíchov, ktoré vám chceme ukázať. Na trase z hradu Devín na Sandberg sa spolu so sprievodcom Pavlom Literom ponoríme do fascinujúceho sveta rastlín a hmyzu. Dozviete sa, ako spolu nažívajú niektoré druhy motýľov a mravcov, ktorý kvietok je posadnutý vlastnou krásou, alebo napríklad, prečo na pasienkoch rastie množstvo liečivých byliniek. Okrem toho si vychutnáte nádherné výhľady na Dunaj a okolitú krajinu. Tak poďte, preskúmame spolu náš ostrov slnka v mori času.